Tak to už na hraniciach. Podmienka vstupu do Argentíny sú základné kroky argentínskeho tanga. Vodopády Iguazu sú dlhé približne 2,7 km a pozostávajú z takmer 275 vodopádov. Nachádzajú sa na hraniciach Brazílie a Argentíny, kým Brazílii patrí 20%, Argentíne patrí 80%. Sú dosť dlhé, preto si naozaj vezmite tento vláčik. Je zadarmo, teda v cene vstupného. Kým brazílska strana vyniká panoramatickými výhľadmi, ako 355 z vás mohlo vidieť v mojom videu o brazílskej strane, argentínska strana umožňuje prísť úplne k vodopádom. A tak sme vystúpili na konečnej a vydali sme sa k tomu najväčšiemu vodopádu. Volá sa Garganta del Diablo, alebo teda Diablovo hrdlo. Cestou sme napríklad stretli týpka, ktorý učil miestneho vtáka čítať. Nie je to naozaj zážitok, pretože sústava mostíkov vám umožňuje byť priamo v prírode, uprostred. Keby ste náhodou nedovideli, je tam korytnačka. A už sa pomaly blížime k Diablovmu hrdlu. Samozrejme, čím ste bližšie, tým kvantita turistov narastá. A teraz oplatí sa ísť aj na argentínsku stranu? Tu je odpoveď. No čo, podľa mňa oplatí celkom hej, nie? Akože dá sa. Ako, není to vodopád skok, ale zasa... Fun fact, že je tam aj takýto motýľ, ktorý sa volá Kramerova 88 podľa objaviteľa. A ja som tam bol s Evelyn Kramerovou. Okrem motýľov nás svojou prítomnosťou poctili aj takéto krásne opičky. Malpa hnedá, teda, ak by som bol odborný. Treba si však na ne dávať pozor, najmä pokiaľ ide o jedlo, ale tomuto ako si rozumiem. Ako som spomínal, tých vodopádov je dohromady takmer 275, takže bola by škoda, aby ste videli len Diablovo hrdlo. Ostatné vodopády možno nie sú také slávne, ale stojí za to ich vidieť. Dokážete sa tu vyjašiť celý deň. A toto som ja po celodennom výlete.